Pán kolega, dovolte s vašim, podľa mňa, absurdným návrhom zacitovať slovenského ekonóma Michala Poláka a jeho článok Deň daňovej slobody, sviatok hlúposti, chudoby a ohrozenia. Pán Polák sa vo svojom článku odvoláva na amerického ekonóma Paula Krugmana, ktorý odhaluje jeden z obľúbených pravičiarskych trikov, totiž meranie slobody. A teraz citujem. Čuduj sa svete. Úroveň slobody je štatisticky významne spojená s nižšou úrovňou vzdelania, menšou hustotou obyvateľstva, nižším HDP na obyvateľa, zvýšenou detskou úmrtnosťou, zvýšenou nehodovou úmrtnosťou, zvýšeným výskytom samovrážd, zvýšenou úmrtnosťou v súvislosti so strelnými zbraňami, zníženým priemyselným výskumom a vývojom a zvýšenou príjmovou nerovnosťou. Nuž, kto by to povedal? Chcete veľkú mieru ekonomickej osobnej daňovej slobody? Vítajte na divokom západakove. Nevzdelanom, riedko osídlenom, chudobnom a nebezpečnom. Je skutočne len náhodou, že tento opis tak veľmi pripomína iný slávny opis toho, ako bol kedysi život osamelý, chudobný, ohavný, hrubý a krátky, píše Michal Polák. Pán kolega, platí, že čím viac daňovej slobody, tak ako ju definujete, tým horšia je životná úroveň. To naozaj štatisticky platí. Porovnajte si krajiny, ako je Švédsko, s krajinami, ako sú iné rozvojové štáty, ako je Burkina Faso alebo Bangladeš. To sú asi vaše vzory. Ďakujem pekne. Pán poslanec.